No. Práve som vystúpil z vlaku a nie že byli jalo, ale pršať prší. Tu je stanica King St. Pancras a odtiaľto som vyšiel, čiže z King's Cross a na obohe sama šeď. Tak nič sa nedá robiť. Idem do metra. Tam je stanica metra, respektíve aj tu je vchod, aj tam. Tak idem doň. Ozvem sa neskôr, sám neviem odkiaľ a kedy, tak sa zatiaľ majte.